Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom videu zo série zameranej na inštaláciu a administráciu Windows servera od spoločnosti HP ProLine D380E. V dnešnom videu si budeme chcieť ukázať proces inštalácie Windows servera 2019 vo virtuálnom prostredí Xen servera od spoločnosti Citrix. Prostredníctvom Xen centra manažujeme vlastne distribúciu Xenu, na ktorú ideme uskutočniť inštaláciu. Medzičasom sme si vlastne pripojili ďalší repozitár v podobe Samba zdieľaného priečinku, kde máme jednak inštaláčku Windows 10 Enterprise Edition a jednak serveru 2019 Data Center Edition. Akým spôsobom budeme postupovať? Čiže ideme na koreň samotného servera. Vyberáme si virtuálny počítač, nový virtuálny počítač. Vyberáme si 64-bitovú verziu Windows Server 2019. Máme tu už teda aj prednastavenú šablónu. Môžeme si to označiť aj tak, ako to v tomto dokumente máme, čiže aby to boli také prehľadné skrátky VS ako Windows Server 2K19 2019 a dáme, že je to Data Active Directory Controller, data ako data center. Radič domény Active Directory. Samozrejme deploying alebo implementovanie týchto funkcií na servery už bude demonstrované v samostatnej sérii videí. Tu si chcem len ukázať, akým spôsobom postupovať pri tvorbe toho virtuálneho prostredia Xen servery. Tie naše videá už budú spoliehať na VirtualBox, prípadne VMware Workstation. Ten postup už je totožný, jediné čo sa vlastne líši, že či to inštalujem na reálne fyzické zariadenie prostredníctvom nejakého tzv. Jailu, akým je tento Xen server, alebo by to mohol byť od VMware koncept tzv. vSphere. V takomto prípade vlastne je pre nás už to samotné prostredie, teraz rozmýšľam, ako to najlepšie vyjadriť. Fyzická úroveň je niečo iné a logická už je vlastne len o tom, čo budem administrovať v rámci toho virtuálneho počítača. No a samozrejme tá výkonnosť toho celého je rozdielna, keď to mám tak, že to mám nainštalované na niečom, čo plní len úlohu toho schedulera a v maximálnej miere využíva ten hardware. Vtedy ten výkonový prepad je minimálny. Alebo naopak, keď to mám na niečom, čo nesie plnohodnotný operačný systém a tam tá strata pri prístupe k tým jednotlivým hardwareovým komponentom, tá penalizácia pri ich využívaní je väčšia. Čiže, že je to virtualizer tej vyššej úrovne, napríklad keď to inštalujem do VMware alebo do VirtualBoxu. Rozhodne to nie je teda vhodné riešenie pre také výkonové produkčné prostredie. Dobre, vybereme si inštalačný obraz, budem inštalovať teda server 2019 takto. Vyberám si tu možnosť UEFI, bootu, tá je aj defaultná. Tie novšie operačné systémy a tie, ktoré to podporujú, tak môžem postupovať takto. Pamäť, zase dajme 4 logické, to je akoby dve fyzické procesorové jednotky. Vďaka hypertradingu sú pre ten systém predstavované akoby zdvojené. Budeme si predstavovať, že máme teda akoby dva sokety s dvomi jadrami. Pamäť nastavím tu naozaj na tie 2 GB.
Pre tento prvý ukrojím až 90 giga. Čo z pohľadu nejakého reálneho servera je relatívne málo. Editníme. Toto ale editníme. OK. Opäť network 1. Keď to budem editovať. No, môžeme automaticky generovať, použiť nejakú konkrétnu. Skúsime tam potom nejako to fyzicky zdieľať s tým fyzickým rozhraním. Nechajme toto teda takto automaticky spustiť. Nedajme automaticky spustiť, len vytvoriť. Poďme pozrieť na tej záložke sieťových kariet, či sa to dá ešte nejakým iným spôsobom tam pomanažovať. Dobre, čiže to máme ten Windows server. Poďme na tú záložku sieťových zariadení. Properties. Mám tu takto predpísanú tú MAC adresu. Môžem ju v princípe asi aj poznačiť. Čiže to je v tej našej konfigurácii toto zariadenie. F6 dvojbodka, F8 dvojbodka, 74 dvojbodka, 6 veľké B dvojbodka, 87 dvojbodka a 11. Dobre. Takže buď z tejto ponuky štart, alebo virtuálny počítač a štart, Ctrl B, klávesová skratka, naštartovať. Prepneme sa ale na konzolu. Enter. Aby sme zahájili inštaláciu. Dobre, ponecháme angličtinu, klávesnicu si tu, ale už nemáme dôvod nechávať inú ako slovenskú. Tu je tá komunikácia skôr kverc, takto. Toto môžeme aj naše prenastaviť.
robiť inštaláciu. Zase tá problematika tých verzií, standard, data center a tak ďalej, to už bude vec ďalšej série administrácie systémov na báze Windows servera, kde si budeme chcieť predstaviť tie základné managementové úlohy a deploying úloh v rámci systémov Windows server, v rámci počítačovej siete. Vyberme si tú najvyššiu verziu, nech nemáme tam nejaké obmedzenia. Ale pozor, keď by som tu vybral Core, tým Core sa myslí bez tých nadstavieb. Chceme ale prostredníctvom KMS, ak by sme neskôr aktivovali. Nechceme to zakúpeným kľúčom. Budeme sa snažiť vydržať samozrejme bez nutnosti aktivácie s tým, že si tam urobíme v tom systéme snapshoty. Ale vždy, keď ten čas sa posunie, tak samozrejme tá trial doba sa nám tiež bude ukončovať. Takže vyberme aktivovanie tým mechanizmom Key Management Services. A nie len core. Core by znamenalo tie základné funkcie a správa cez príkazový riadok. Upgrade nechceme, chceme inštalovať. Chceme využiť celý tento diskový priestor, tých 90 GB toho virtuálneho disku. Tu nemáme niečo, čo riešiť. A jedine, ak by ten hardware mal exotickejší radič a ten operačný systém si s ním nebol schopný pomôcť, tak by sme museli vybrať a vyhľadať ovládač, najmä pre diskové pole. Tá inštalačka či už klasického desktopového Windowsu alebo Windows servera sa hovorí tomu snaží byť promiskuitná, čiže má veľké množstvo generických ovládačov, tak aby na čo najväčšie množstvo hardveru mohlo byť uskutočnené inštaláciu. Dobre, teraz nám prebehne to rozpakovanie a tá samotná inštalácia tuto môže zabrať nejakých minimálne 30 minút. Zase zaujímavosťou je, aký bude nejaký výkonový prepad, lebo jednak sa to zo samba zdieľaného priečinku cez 100 megabitovú sieť stiahuje a inštaluje sa to na klasický 7200 otáčkový desktopový SATA disk. Nie je to pre nejaký diskový storage, určený disk, alebo disk, ktorý by mal otáčky 10 000 alebo 15 000 otáčok za sekundu. Ideálne samozrejme pre ten systémový oddiel je vždy mať SSD disk a už len pre také z dnešného pohľadu pomalšie súborové úložiska používa tie SAS disky 10 000 alebo 15 000 otáčkové. Môžeme sa pozrieť opäť na tú záložku výkonu, ako sú využité tie jednotlivé procesorové jadra. Tu je naznačený moment zapnutia. To vyťaženie zatiaľ nie je nejaké enormné. Sieťová komunikácia tiež nie je nejaká výrazná. Jedna z prvých vecí, ktorú tam budeme chcieť po úspešnom nábehu urobiť, je jednak zadať prístupové heslo a následne nastaviť pevnú IP adresu. Pre tento to bude 192.168.1.20. Takisto mu dáme pomenovanie v tej sieti VS2K19 ako pomenovanie počítača v sieti, aby bol identifikovateľný. Neskôr, keď aktivujeme doménový radič, tak tieto názvy v rámci tej domény budú jedinečné a budú niesť zmysel, budú v rámci domény identifikovať zariadenia.
teraz prechádzame opäť takým nepríliš tvorivým obdobím v momente, keď tá inštalácia sa nám rozbaľuje. Môžeme si pozrieť porovnanie tých jednotlivých verzií Windows servera a povedať si niečo o licencovaní. Áno, máme tu porovnania. Čiže obmedzenia a limity Windows Server Standard Data Center. A maximálny počet užívateľov, tu je to based on calls. Calls alebo vlastne užívateľská licencia. Rozmýšľam Activation License, ale tie call licencie bývajú buď to na zariadenie alebo na počet užívateľov. Jednoducho vyplatíte jednu licenciu, a je to teda sakra drahé, jednu licenciu za samotný Windows server, ktorý má operačný systém, svoje limity a potrebujete príslušnú verziu na príslušný počet, ako to za chvíľku uvidíme, tých výpočtových jadier. A takisto keď to prekročíte, tak okrem tejto základnej licencie platíte licenciu za výpočtové jadra, ale aby to nebolo málo, tak platíte ešte pre každého klienta, ktorý k Windows serveru pristupuje. A tu sa odporúča, že podľa toho, čoho je menej, buď to tie call licencie na počet prihlásených počítačov alebo na počet klientov. Jednoducho každý ten klient, neviem, či je to suma okolo 100-150 eur, a tá jedna tá call licencia stojí nejaký peniaz a pre každého klienta v rámci toho Windows servera musíte tú licenciu mať. Čiže hardware potrebujete, potom je to licencia Windows server, preto zariadenie voliteľná na dodatočné funkcionality, čiže ak prekročíte určitý počet jadier, ktorý vám tá základná licencia poskytuje, tak potrebujete si dokúpiť na hardware licenciu a pre pristupujúce klientské stanice. A tým nehovorím už o tom, že potrebujete ešte aj licencie pre tie koncové počítače. A tu vidíte vlastne silu v tom, za čo platíte. Väčšinou, keď Microsoft predáva svoj produkt, tak on spolieha na to, že má množstvo zacvičených pracovníkov, že vytvára certifikácie a to, čo dáte viac do toho softvéru, to naženiete nižšou platbou pre tých zacvičiteľných administrátorov. Je to viac menej rutinná činnosť. A oproti tomu alternatívou je možnosť dokonalovať sa v administrácii zase Linuxovských systémov. Tam za ten operačný systém, ak to nie sú nejaké enterprise verzie, lebo aj tam existujú, a môže to byť Unixovská nejaká verzia, a tam samozrejme, že sa obdobne platí. Vždy, keď je tam taký veľký support organizácie, tak tam sú peniaze za tú licenciu. No a teda tie platby vždy sú buď to za podporu, alebo musíte platiť drahších administrátorov a skúsenejších pracovníkov, ktorí sú zbehli v administrácii toho systému. Existujú aj konfigurácia, celkom zaujímavé je mať Windowsovských klientov a Linuxovské servery a napríklad ten protokol SMB v Linuxovskom svete označovaný ako Samba, niekedy s tým prívlastkom Let's It Dance, vlastne predstavuje spôsob, akým spriahnuť tú Linuxovskú sieť s Windowsovskými klientami a teda ponúknuť tam štandard, ktorý je bežný pre zdieľanie súborov vo Windows sieťach prostredníctvom Linuxovských serverov. No ale poďme sa pozrieť. Tá štandard licencia, maximálny počet pripojení, toto nie sú nejaké diferencujúce, maximálny počet 64-bitových soketov, maximálna rámka až do takéhoto. Data center je teda typicky určený pre takéto virtualizované prostredie, ako my na tom Xene teraz používame. Samozrejme, Microsoft má vlastnú Hyper-V technológiu. Dva virtuálne počítače plus jeden Hyper-V host per licenciu, nelimitovaný počet.
roly, ktoré DHCP server, tie roly medzi standard a data center sú veľmi identické, tu nejaké obmedzenia nie sú. A nemôže plniť úlohu sieťového radiča. Skôr pozerajme, kde je node. Sú tu obmedzenia v diskovom úložisku. Nie je to tu nejako dobre popísané, ale je to aj v celkovom počte tých procesorových jadier. A isto tá data center verzia je vhodná práve pre virtualizované prostredie, že to inštalujete do prostredia nejakého virtuálneho jailu. Ako tento Xen server. Alebo od VMware to vSphere. Dobre, pomaly to budeme mať rozbalené. Môžeme pozrieť, ako bol využívaný strojový čas, ako bola využívaná sieť. Môžeme si pozrieť teploty v zariadení, či nejakým spôsobom stúpli. Mohli by sme spustiť aj ten druhý server, aby sme zväčšili vyťaženie, ale pozor na jednu vec. Všetko to beží z jedného disku, to je to úzke miesto. Preto ten storage je takým kritickým a nikdy v produkčnom prostredí by sme nesiahli po takomto lacnom desktopovom disku. Tu robíme demonstráciu, čiže vieme tolerovať, že tie činnosti trvajú výrazne dlhšie. Ale rozhodne z SSD diskov, diskové úložisko alebo tých veľmi rýchlych 15 000 otáčkových Raptor diskov alebo takých westerňackých alebo HPčkarských diskov určených pre servere, tá doba vystavenia toho miesta na tom disku je o mnoho väčšia. Čiže tu tým bottleneckom, tou brzdou využitia procesorového výkonu je práve to úložisko. To nie je nejakým spôsobom redundantné, nejakým spôsobom nevytvára nejakú veľmi rýchlu úložnú štruktúru. Pomaly nám dobehne aj inštalátor. Môžeme sa pozrieť, ako dopadlo to uloženie. Tá transakcia nám prebehla aj v celku dobre. Pozrieme sa na to, aké veľké je to OVF-ko. Enter. No 14,9 giga, zdá sa teda, že uložilo nám len tie reálne potrebné dáta. Pozrieme si notifikáciu, či už ten proces dobehol. Events. Áno, tie operácie nám prebehli. Teda zálohu máme pekne urobenú, keď sa na to pozrieme v tom mieste uloženia.
Naozaj máme v tom OVF formáte uložený ten virtuálny počítač. Mohli by sme skúsiť ten virtuálny počítač, kým nám toto nabieha. Tak ja ak si spustím VirtualBox a skúsime, či nám ho podporí vlastne vyimportovať. Dáme import appliance. A vyhľadáme to umiestnenie. Áno, to máme v tom OV formáte. Tá miera kompatibility práve s týmto VirtualBoxom nie je práve najlepšia. V tom VMware by sme mali zrejme väčšie šance. A nejakým takýmto spôsobom by sme mali byť schopní potom urobiť vyimportovanie za odskúšanie stojí potom VMware. Tu by som očakával problém aj v tom, že je to relatívne nová verzia. Neviem, či sme tam vybrali nejaké také špecifickejšie režimy kompatibility. Rozmýšľam, či sme si pozreli, tu už nám to reštartovalo. Toto je Objects. Organizačný pohľad. Infrastructure. Dobre, čiže tu už je to po reštarte. Dôležité je uvedomiť si, že teraz nám vlastne nebeží, ak by sme si pozreli tú konzolu prostredníctvom ILO pre náš server, tak na serveri nám beží jail. A až v tomto jaili sú vlastne spúšťané tieto virtuálne počítače. Čiže keď by som sa prihlásil cez konzolu, nevidím tu toto, ale vidím tu administratívne rozhranie Xen servera. To je virtualizer. A až do tohto virtualizeru ja robím tú inštaláciu. A toto Xen Center je aplikácia, ktorá mi pomáha prístupovať za iných okolností. By som napríklad k tomu serveru pristupoval cez web rozhranie. Môžeme skúsiť, či sa to dá. Čo to povie? Skúsme, čo to povie. 192, 168, 150. Áno, čiže víta nás takéto web rozhranie toho hypervízora. Hneď mi ponúka stiahnuť si Xen Center ako ten managementový nástroj. Neviem, či je tu aj nejaké web rozhranie, ale asi nie. Xen server web. Ono môže bežať na špecifickom porte. Alebo pospíšem. Takto. Web rozhranie, čiže tak Xen orchestra, ale to môže byť niečo, čo sa na ten Xen server inštaluje.
Vždy je to o tom načítaní si toho problému. Nedarí sa mi niečo konkrétnejšie, musel by som si to viac načítať. Poďme sa vrátiť, aby sme stihli tie základné činnosti a nenaťahovali video. Čiže username je administrátor, password tu budeme dávať a vždy to sps 306, ale numlog mi nie 306b, tu je taký paradox. Keď tu mi v hosťujúcom počítači, teda v tom, z ktorého prístupujem, vypnem numlog, tak tu je aktivovaný. Je to trošku inverzne, treba si potom na to dávať pozor. Tak, vytvorili sme administratorský účet. Nesmieme si zabudnúť po čistej inštalácii urobiť snapshot, čiže obraz toho inštalačného stavu. Sú to také bežné manažmentové praktiky. Neskôr, keď by sa ukázalo, že niečo v tej konfigurácii sme urobili nesprávne, dokážeme sa do každého toho stavu vrátiť. Ctrl Alt Del, ale radšej cez to toho pošlime. Dobre. Otvára sa nám okno server manažeru, je to typické správanie týchto Windows serverových systémov. Niektoré funkcie tu budeme chcieť v tejto úvodnej fáze už implementovať. A ponúka nám inštalovať Windows Admin Center. A prvé, čo by sme si mali overiť, ale ja predtým urobím ešte ten prvotný snapshot, je ako sú nastavené aktualizácie pre ten server a potom by sme mali nastaviť užívateľské meno a nastaviť IP adresu. Tieto operácie si budú vyžadovať aj reštart. Čiže ja toto nazvem 0 Windows server. Log zase 0 2K19 Active Directory Controller After Install.
Dobre, máme teda prvý snapshot. A teraz poďme na tie základné roly. Local server, cez toto administratívne rozhranie. Neskôr sa pripoja do domény, ale zatiaľ prvé, čo by sme chceli zmeniť, IP adresy. Časová zóna myslím, že aj sedí. Windows Update môžeme pozrieť a nakonfigurovať. Dobre, IP adresu ideme nastaviť. Otázka znie, prečo vidím a mám aj druhé sieťové rozhranie. Mal by som mať len jedno. Poďme na ne nastaviť IP adresu. Určitý výkonový prepad. Dobre. Takto. Chceme pevne adresu, čiže 192. A zase nový log nešťastný. 168. 1 a 20. Maska je 255, tá bola dobre určená. 192, 168, 1 a 0. DNS server. A pozor, ten DNS server potom budeme meniť. Ten DNS server jednak označíme DNS serverom to zariadenie samotné, lebo ono bude neskôr Active Directory radičom. 192, 168, 1, 20. Alternatívny DNS server bude 192, 168, 1, 1. Čiže cez tú východnú bránu pôjdu tie DNS requesty. A nehovorím o tom, že by sme na tom Windows serveri mali takisto mať nainštalované nejaké antivírové riešenie. Berme to ako cvičnú topológiu, ktorú máme odzálohovanú. Poďme pozrieť, ako je to tu na v tomto networkingu. Properties. Jedna mám. By som chcel len jedno rozhranie mať pre to zariadenie. Ja som si poznačil ktorú IPčku. Ja si poznačil teda medadresu 11 na konci. To je toto prvé aktívne.
mi je divné, prečo sa mi to správa práve takto. Ideme pozrieť, akú máme adresu. A toto je to správne, to 11-kové, čiže ja na tomto zariadení toto disablujem. Vyriešme to aj takto. Dobre. Čo bolo prijaté, niečo bolo odoslané. Dobre. Už mi tu detekuje nejaké updaty. Ešte ideme zmeniť názov počítača. Ten sa bude volať Windows Server 2K19. Pomočka. Uvidíme, ktoré z tých znakov sú dovolené, ale pomočka áno. Data. Pomočka. Takto. ADC Active Directory Controller. A skúsme to urobiť takto, bez tých medzier a bez tých serepetičiek. OK. A na to, aby sa to prejavilo, bude chcieť reštart. IPčku máme. Môžeme povoliť ešte aj funkciu Remote Desktopu. Dobre, toto sú asi také najzákladnejšie operácie, ktoré by sme mali uskutočniť. Ten názov sa nám zmení. Uvidíme až potom, ako budeme to zariadenie reštartovať. Mohli ste si všimnúť, že pri tom Windows Server, vtedy keď robím ten reštart, reštartovanie serverových systémov nie je také typické a spravidla sa protokoluje, z akého dôvodu dochádza k tomu reštartovaniu. Preto aj tie viaceré voľby a také doplnenie dôvodu, prečo robím ten reštart. Samozrejme je to optional, ale medzi bežné a dobré politiky v spoločnosti, ktorá spravuje väčší počet zariadení, toto patrí, teda že aj korektne sa označí dôvod, prečo v tom systéme došlo k reštartu. Ja už tu na nemám dôvod neejektnúť, nevysunúť tú mechaniku. Znova by mi ponúkalo bootovať s nej, ja systém už mám nainštalovaný, takže by to bol skôr nezmysel. Skúsime si potom urobiť aj to remote desktop. Z toho nášho počítača. Ešte nám tam inštaluje aktualizácie, to je dôvod tej dlhšej odozvy.
si pozrieť, čo tu ešte v Options máme k dispozícii. RDP súbor nám umožňuje vlastne všetky tieto konfigurácie si uložiť v podobe súboru, ktorý je prenesiteľný. O mnoho pokročilejšou alternatívou, ale nie zadarmo, zadarmo neimplementovanou do systému Windows a pribalenou k platbe, ktorú uskutočníte za operačný systém, je zase nástroj TeamViewer. Ak ho nepoužívate, tak rozhodne do administratorskej praxe patrí. Dokáže tú komunikáciu pretunelovať aj cez niekoľko rozhraní. Rozhodne pre také nekomerčné použitie zadarmo, pre komerčné sú tu rôzne predplatené programy, väčšinou na mesačnej báze. A na základe buď to delegovania právomoci pre pripojenie, alebo na báze nejakej konkrétnej relácie, keď chcete ad hoc pre ten moment urobiť nejakú výpomoc technickú nejakému naprotivkovi, tak vy mu dokážete poslať tie svoje prihlasovacie údaje. Je to prihlasovacie, taký prihlasovací kód a kód identifikujúci to zariadenie a ten naprotivok sa na to zariadenie dokáže pripojiť. Je to nástroj na takú vzdialenú správu. No a o čosi primitívnejší, čo do kompresných možností toho videa a čo do mnohých ďalších možností, tento Remote Desktop len je priamo integrovaný do daného operačného systému. A tu si môžeme všimnúť, ako je urobená tá integrácia, ako ten kurzor opustí, keď prejdem mimo tej plochy, ktorá reprezentuje tú konzolu, tak je releasenutý vlastne z toho hosťovaného, ale hosťovaného na tom Xen Servi na inom fyzickom zariadení a do toho môjho managementového počítača v úvodzovkách, na ktorom mi beží tá správcovská aplikácia. Čiže ak sa my pozrieme na tú topológiu teraz, a ja tu mám hodne skrytého, tu nám mám vlastne prerutované prostredie s iným zariadením, toto by bol môj počítač a ja na tom počítači spúšťam ten Xen Center ako aplikáciu a tá aplikácia mi pristupuje k tomuto fyzickému serveru. Na tom fyzickom serveri beží Xen Server, čo je vlastne tzv. Jail alebo virtualizer, v ktorom ja mám v podobe takých izolovaných kontajnerov reprezentovaných súbormi tých príslušných hostovaných virtuálnych počítačov inštalované tie jednotlivé virtuálne počítače. Zatiaľ teda tu už mám ten Ubuntu server, ten už mám. Teraz inštalujem tento Windows Server 2019, ktorý bude plniť úlohu Active Directory radiča. Ešte budem inštalovať sekundárny Active Directory radič. Skúsime si ukázať, ako by sa dal skompírovať. A tam potom narazíme na určitý problém. On rozpozná, že beží na inom hardveri, lebo na schvál je to urobené tak, že každý ten ďalší virtuálny počítač predstavuje ďalší virtuálny hardver. A u tých komerčných systémov je to tak, že vy potrebujete, či už je to fyzický alebo virtuálny hardver, na každé zariadenie potrebujete legálnu licenciu. Ten systém rozpozná, že je na inej hardverovej konfigurácii, hoci inej virtuálnej. A už tam budete musieť urobiť také vyresetovanie a s tým vyresetovaním súvisí aj možnosť a potom inštalovania ďalšej nezávislej licencie. No a Windows 10 ako klientský alebo predstaviteľ klienta, alebo my si vytvoríme vlastne nejaký taký pool zariadení. A toto predstavuje naše tréningové prostredie na administráciu Windows servera. Keď si spriahneme Windowsovský klient, ale mohli by sme si aj ďalšieho klienta Linuxovského, tak toto bude zase prostredie na správu Linuxovského servera. Čiže serverové systémy v jednom ročníku máme zamerané na komerčné operačné systémy a v tom nasledujúcom zase budeme zameraní na
Linuxovské operačné systémy. Samozrejme, alternatívou by boli Unixovské, tie sú opäť komerčné systémy. Máme tu ešte niečo, čo je skôr také rozširujúce, nepatrí do tých základných znalostí, ale rozhodne je dobre si pozrieť nejaké videá, návody. Pri nás je distribúcia na vytvorenie nás úložiska, ale samozrejme, ak to dáme na nejaký takýto server, kúpime si dobrý storage, kúpime si dobré rýchle disky, tak môžeme mať pomerne veľmi výkonný server. Naozaj tu sa požaduje, tie konfigurácie na taký optimálny FreeNAS server sú pomerne vysoké, naozaj až 16 GB RAMky. Dá sa povedať, že tento hardware, čo máme teraz, je pre vysokorýchlostné dátové úložisko základná požiadavka. Nie je ale nejako drahý, za nejakých 140 eur a plus, no tie úložiska minimálne toľko, za nejakých 300-400 eur dokážete mať naozaj výkonné úložisko, s tým, že ten FreeNAS je na management a na inštaláciu úplne zadarmo, bez nejakých nákladov, takže je to zaujímavá alternatíva. A takisto, ak potrebujete nejaký firemný firewall, ktorý je zadarmo, tak ten pfSense je zaujímavým nástrojom, ako oddeliť tú vonkajšiu od tej privátnej siete. Samozrejme, zase všetko je to o tých schopnostiach toho administrátora, vedieť si dobre nastaviť tie prístupové politiky, lebo práve o tom je dobre alebo nesprávne nainštalovaný firewall. Je mylná a naivná domnienka, že aj zle nastavený firewall niečo znamená. No, firewall plní svoju úlohu len, ak je dobre identifikovaná prevádzka, vnútorná, vonkajšia, obmedzenia, čo môže byť. A prípadne nejakým spôsobom aktívne sú povoľované tie komunikácie, ktoré sú z vnútorného prostredia, a dosť reštriktívne tie, ktoré prichádzajú z toho vonkajšieho prostredia. Prípadne servere máte pripojené ešte na iný port, ktorý sú v tzv. Demilitarizovanej zóne, a len komunikáciu napríklad pre web server na určitom porte máte povolenú, a len pre ten konkrétny port, a nepúšťate ju do internej nejakej firemnej siete. No, veľmi dlho nám tu trvá inštalovanie tých aktualizácií, to je nemilé. Urobil som chybu, že pre tieto demonstračné účely som išiel do tej ponuky. Pozrime, ako je na tom sieťové rozhranie. A sieťové rozhranie je prakticky deaktivované. Sieťová komunikácia tam ani neprebieha. Procesorové jadra takisto sú. Deaktivované. No. Vidíme, uvidíme. A najhoršom našou záchranou je čo? Boli sme prezieraví a už máme vytvorený snapshot. Ja by som teraz v rámci nejakej demonstrácie to aj revertol do toho snapshotu. Dobre. Vrácia nám to do toho stavu po čistej inštalácii. Nebudem sa ja hrať s updatami. Jedine, že nastavím tú IP adresu a to meno. A to remote connection povolím. To revertovanie vidíte, že prebieha pomerne rýchlo. Dobre. Systém nám nabehne. Takže chtiac, nechtiac sme si ukázali aj niečo, čo patrí ďalším operáciám. Iné by bolo, keby sme mali celý ten čas na tú inštaláciu, a iné, keď súčasne z toho zaznamenávam aj video, čiže CTRL ALT DEL odošlem týmto klávesom.
Nabehne nám tá správcovská konzola, nejdem sa hrať s updatami. Už zase taká moja obľúbená pozícia preklož je tu. Rýchlejší ako systém. Upozornenie by sme mohli aj deaktivovať. Dobre, takže remote management je enable. IP4 nie je nastavená. Poďme ju nastaviť. Tento druhé rozhranie disable. Na toto properties IP 192.168.1.1 DNS 192 168 120 znači sam seba 192 168 1 ok. Zatvoríme. A ideme nastaviť. Windows server, zase nám log tu bude treba, a nie, dobre. 2K19 data Active Directory controller. OK. Dobre. Toto by sme mali. Remote management je povolený. Poďme ho teraz reštartovať. Aby sa nám zmenilo aj to meno. Plánovanie takto. O mnoho rýchlejšie, paráda. Tým nám nabieha, preto rád používam odoslanie kombinácie kláves Ctrl Alt Del takto ako stlačiť v tom hostujúcom počítači. Z pravidla je to rozpoznané nie pre toto zariadenie, ale pre to reálne. A potom mi tu nabieha vždycky možnosť vybrať si činnosti. Čiže toto bude základná konfigurácia s pomenovaním. Mám tam vytvorené
pridelenie IP adresy statické, nemám žiadnu ešte rolu pre server delegovanú. Čiže dobrý výchozí bod pre začiatok toho managementu. Toto nech nás to neobťažuje, zavrieme, local server pozrieme. Dobre, nabieha nám, skúsime pingnúť, či máme koncovú dostupnosť, to je vždy prvá vec. Ping 268.20, ja by som len prizvukoval, že a mám tu urobené prerútovanie do tohto prostredia. Bez toho by nebola šanca, aby to fungovalo. Z nejakého dôvodu mi nefunguje ping, čiže. Ja mám tu skôr iný problém. Musíme pozrieť v tomto zariadení, či som schopný pingnúť. Aspoň východ z bránu. Tá je dostupná, či mám počítač. V tej druhej sieti, ale aj ten sa zdá byť v pohode. A môže byť len zakázaná možnosť pingnutia. Tak uvidíme, skúsme to remote desktop connection, odtiaľ tú konektivitu máme. Takže 192.168.1.20 užívateľské meno administrátor, zatiaľ tam nemám urobeného iného užívateľa. Uvidíme. Môže to súvisieť aj s bezpečnostnými. Nastaveniami. Zobrané vidno, vidno, vidno. Dneska je dobrá, dajme server, ten by tam teraz ešte nemal zohrávať úlohu. Nemáme tu ale zmenené meno. A to je computer description, ale ja chcem zmeniť computer name. Ako je to síce len formalita. Ale nech ju už máme. Musíme ho reštartovať. Reštartujeme ho teraz. Obdobným spôsobom, to už nebudem robiť ďalšie video, urobím nainštalovanie druhého Windows servera, len s tým, že to bude označené ako data secondary. Ešte si premyslím, či skúsim urobiť niečo také, že by to bolo skopírovanie toho existujúceho počítača.
A tam, ako som spomínal, už musí byť urobené také vyresetovanie konfigurácie do defaultného stavu, ktoré si potom vyžiada neskôr zaaktivovanie. Problém je, že ja z tohto počítača nedokážem urobiť to pingnutie do tej druhej siete. Otázka je, čo to blokuje. Rozhranie pingu s prehľadom 192, 168, tá sieť je konektívna. A nevidím, alebo lepšie povedané, nedokážem sa prepingnúť sem. Môže to byť systémovou politikou. Ja tu pre istotu už to mám aj nazvané, mám tam pridelenú IP adresu, nič mi nebráni urobiť si takto snapshot. 1. Signed. Bez akékoľvek ďalšej roli. Pekná ukážka toho, ako tým snapshotom si dokážem zazálohovať také bezpečné funkčné stavy toho systému. Ja sa idem ešte pozrieť na jednu vec. A síce. Tu. Nejakých DHCP lísoch bude mať tú adresu k dispozícii. Ona je staticky tam pridelená, ale či náhodou z nejakého poolu už není. Môže tu problém spôsobovať, že ja to mám vyhradené pre inú megadresu. Mám totiž to identicky nastavené. Ubuntu server mi tu pekne pribudol. Ale ja tu mám pre svoj druhý scenár pridelené tieto adresy. A to je na inú megadresu a zrejme tá IP adresa tam môže byť potom problémom. Toto mám, ale na toto ako keby. IP adresa.
som to nechal cez DPH CP, lenže to nechcem. A ja môžem skúsiť pingnúť tu to zariadenie z tejto podsiete. Otázka je, kde sú tu nejaké tooly. Scan. Tu už mi ho vidí. Toto zariadenie mám k dispozícii. Aj tú MAC adresu si môžeme čeknúť. 28 8, 74, 6B, 87, 11, to je v pohode. Adresa tu je. Môžem pingnúť. Skôr by som očakával, že to bude zakázané. To bola aj tá výzva, čo mi vlastne hovoril, že mal by som ísť do nastavení servera a pozrieť. A pardon, do nastavení firewallu. Pozerám, či sa dostanem do toho firewallu nejako jednoducho tu. Parvolené dve security. No škoda, že som to nedeployoval vtedy. Čiže len cez administrátora. Ale bude to súvisieť s bezpečnostnými nastaveniami. To budem musieť potom nastaviť. No, škoda. Nepozrieme si to pri takejto defaultnej konfigurácii. Ale má to teda svoj objektívny dôvod. Dobre. Teda vypnem ten server.
Dobre, zastavený bude až keď mi tu nabehne možnosť ho znova spustiť, čiže až teraz došlo k zastaveniu toho servera. A poďme pozrieť, či je tu nejaká možnosť, ale je tu možnosť kopírovať virtuálny počítač. Dobre, skúsme urobiť potom samostatné video s tým, že sa pozrieme aj na to, akým spôsobom vyresetujeme tie nastavenia, zmeníme tú IP adresu, to nám nejaký čas ušetrí. No a ešte ako ďalšie video dneska by sme si urobili inštaláciu Windowsovského klientu. Tu už budeme dosť rýchli, lebo množstvo činností je tam úplne bežných. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.